Slovensku hrozí, že na prelome marca a apríla k nám bude pri jarnej migrácii vtákov zavlečená vtáčia chrípka. Komunistická strana Slovenska tvrdí, že vie, ako sa zbaviť úplatkárstva naviac spôsobom, aký neobjavila žiadna vláda na svete. V Číne zachraňovali viac ako 5 hodín chlapca, ktorý uviazol vo vodovodnom potrubí. Začínajú sa televízne noviny Markízy. Dobrý večer. Dobrý večer. Ex-prezident Rudolf Schuster sa dnes opäť nedostavil na pojednávanie v prípade jeho žaloby proti 2 slovenským nemocniciam. Žiada od nich 450 000 korún ako újmu na zdraví, ktorú mu nemocnice údajne spôsobili nesprávnym postupom pri jeho hospitalizácii v lete. Mrazivá zima ešte nekončí a preto buďte opatrní.